Na začiatku to nevyzeralo až tak zle, proste na začiatku to nevyzeralo až tak zle, lebo som si povedal, že dobre, maximálne čo tam je, proste tak je tá, že je tá grafika, že je taká proste detská, že je taká proste kreslená, vieš, že toto, že to nebolo také reálne, čo sa týka grafiky. A potom som, potom začali prichádzať nové updaty. Prichádzať nové updaty, tie tanečky, proste tie tanečky sa mi celkom páčili, pretože udržovali, dá sa povedať, že kvázi udržovali tých ľudí normálne, tých, ktorí sa v živote od počítača nepohli, ktorí v živote nevedeli tancovať proste, čo v živote do hudby sa nevedeli tento, tak zrazu vedeli proste aspoň také tie pohyby proste, chápeš, aspoň. Ja musím povedať, že hneď ma to vytočilo, hneď ten Fortnite ma vytočil ešte len pri inštalácii, lebo vám vysvetlím, čo sa tam dialo. Som išiel dať inštalovať to, ten vyjebaný Epic Game, Games Launcher. Toto tu, tento proste spúšťač som išiel dať inštalovať. A zrazu mi tam napísalo, že nejaký dismiss proste, čo tam chýba, nejaký patch sa nedá proste stiahnuť na to a tak ďalej. A ja už nervy som dostal, ja už nervy, lebo si viem, že čo do piči sa môže pokaziť, keď stiahnem inštalačku a začnem inštalovať, čo proste sa tam pokazí, prečo to nejde zrazu. Tak som potom hodil do Google, našiel som si nejaký tutoriál proste na to, ako to opraviť, čo tam mám dať proste do toho launcheru, ja neviem, toto ďalej, tamto ďalej. No a potom ľudia tu prišlo narad sa mi prihlásiť na tento. Tu sa mi nešlo prihlásiť, ja vám vysvetlím dôvod. Pretože som sa prihlasoval cez Facebook, idem, stačím, že prihlásiť sa cez Facebook, ma to presmerovalo na stránku a tá stránka mi nešla načítať. Si hovorím, že no ty kokot, to nemyslíš vážne, že ja idem hrať hru proste, ktorú som 2 roky hejtoval a ešte mi ani nejde nainštalovať, chápeš, že už aj to mi robí problém. Ideme to skúsiť, ľudia. Nemal som to ani zapnuté, ani to, ani neviem, jak sa to zapína. 2000 years later. Ja som sa včera dozvedel od jedného 12-ročného spierača, ktorý spiera proste. Sa ma prišiel, sa ma pýtal, že a kedy bude Fortnite? A tak doslova on sa spýta, on sa nespýta normálne. Kedy bude Fortnite? A ja, že zajtra zahrám. Že si tam dám nejaký popiči taneček proste, že ale tie tanečky sú platené. A ja, ty kokos, to ešte za to sa platí, že to je asi jak v rámci, ako, akože v rámci skinov, to je nejakých, vieš, že určite tanečky chcem, toto je asi, toto, na to ja si potrpím, ak tam chcem mať popiči tanček proste, ktorý nebude originálny, ktorý bude originálny, sorry, ktorý bude vyzerať dobre. No Simon is Virgin, ježišmarie. Mi povedz, kto v tej hre není Virgin ešte, toto by ma zaujímalo, kto zapne Fortnite, proste ma to akože bude baviť nejak, že to bude mať proste svoje čaro, tak tú hru akože, ja sa akože, ne? Kapíš. Ale určite akože main game u mňa ostáva CSGO, až zbytočne predbeháme, lebo ľudia to môžu vypnúť po 10 minútach, kapíš. Ja môžem dostať normálne, že nejakú paralýzu mozgu a to môže vypnúť hneď. Takže uvidíme dokedy. No dobre, dáme Battle Royale. Dáme Battle Royale, ale dúfam, že ma to tam hneď... Ľudia, ako mám dať... Čo som zrobil? To mám jak nahlas, kurva, jak to mám dať tišie? Ja, kde je také menu? Počkajte sekundičku, minimalizujem si OBS. Ani to nesekalo. A on sa na mňa podobá. Vážne, že tam to má... už asi viem, kde bude, už asi viem, kde bude menu. Collect and close. No dobre. No, chat, teraz, ako mám ja urobiť, že by som išiel hrať, že, jak si mám ja vybrať proste postavičku, ja nechcem byť ona. Hej, lagy jak oči. Dobre, nemám. No dobre, takže viem, už čím sa hýbem. Hýbem sa v ASD, asi, s kackám medzerníkom. Mám len kokotín, mám len krompač nejaký, čiže... Mám dosť rýchlu sensku. Nemôžem mať takú rýchlu senzitivitu, lebo potom ja sa otočím... Pohne myšku a sa otočím 80 krát okolo osy. Sunny Steps. Tu asi máme do niečoho skočiť. Výborne, ideme do Sunny Steps.
O, počkaj, jak sa otvorí... Aha, tam je to space to deploy, aha. Takže to môžem až. Si ona jaká hyperaktívna. Dobre, ja nejdem tam do tej, idem tu do kokotiny nejaké len vedľa. A to môžem aj úplne neskoro proste akože otvoriť. Jak sa mám nahnúť dole, aby som išiel proste... Ale nevadí, to spadnem tak či tak nejak. Na to som zvyknutý proste z jízička, to už viem asi, že čo to je. Výborne, spadnem na strechu, kde nič nie je. Výborne, tu nás nič nenájdem. Idem skúsiť ísť normálne nejak hore schodami. Čo je toto za... To je gun, počkaj, Ečko, pikujem to. Ty koko, tak som sa zľakol, bože. Ja som sa zostral teraz, že sa mi stalo, aha, takže tým sa priťahujem. Mám ešte 9 priťahovaní. To je sexy celkom. Skúsime sa tam pri... Dobre. Tu som niečo videl svetelkajúce. Ho, dobre. A kačenko? Akačko vyzerá celkom v pohode. Ale ako teraz zoberiem do ruky? Prečo sa nedá prepínať akože číslami? Mne sa nedá číslami prepínať, toto musím vedieť číslami prepíjať. Prepíjať, prepínať. Počkaj, F-kom sa mi to dá prepnúť. Ale keď dám potom dvojku, tak mi to nejde. Len myškou. To tak strieľa akačko? To jak pomaly strieľa akačko? Čo to má byť za trash? A dosť to má aj zvláštny tento. Zmen si to v anglickú klávesicu si daj, aha, počkaj. Anglická, austrálsku som si dajaku dal. Čiže... Teraz to ide, nájste to, vy ste bohovi. Dobre, a F-kom ide. Super, dobre, toto je dôležité, aby som vedel prepínať. Čiže ideme zobrať teraz asi drevo na to, aby sme stávali. To som už videl na iných streamoch, takže to viem. Nejak som to položil. Ty kokos. Počkaj. A tu nesme... Dobre som položil, nedobre tak som položil to. Tak fasa, dobre, dobre. Nejak som to ľudia tam dal, ale teraz neviem presne, že akým spôsobom. To je tiež nejaký digel, to vyzerá, že mám tu aj nejaký gumidžus, trojka, nejaký gumidžus je. To mi dá rýchlosť, alebo... Nie, to je armor. To je asi poľa všetko je armor. Dobre. Dáme si ten digel, ako to strieľa. A to lepšie strieľa, jak akačko. Tak kúkaj tu, prídem, kúľa, tie oči. Aj taký maličký kroserik to mám, pozri teraz, vidíš? A ja dám akačko, akačko, aha, kýľavé. Prečo sa vlnia tie dvere? No dobre. Čiže počkaj, jak som ja to po... som dal toto... Mouse je... A mám tu mapu. Mám tu mapu. To je aké sexy. Aha. Však to nie je ťažké, čo je na tom ťažké, kurva, však to musí... What the fuck is this, was this? Však to nie je ťažké, čo je na tom ťažké toto? Drž ľavé tlačítko. Čiže keď budem držať, mi to bude stále stávať, hej? Čiže touto mouse jednotkou si to zapnem. To som asi dojebal. Tu kde som ja to všetko postavil? Aha, takže... Stále tam musí byť asi nejaká táto, stále tam musí byť asi niečo, na čo ja to položím. Čiže nemôžem to dať takto do vzduchu, že idem proste hore. Poď sem. Čo je? Idem hore. A teraz to položím niekde tu. Tu mi to nebude držať. Ani mi to tam nepostaví. Čiže stále to musí.
super to je. Dobre, to nie, to som myslel, že tam to bude proste trošku ťažšie. Podlaha X. Aha. Ja, čiže ešte aj toto tu je. Aha, veď tam to mám, počkaj, Z, X, C, V, schody. A môžem strieľať, hej? Piči, ja sa furt priťahnem tu, čo je za bullshit, jak to mám vyhodiť, head? Jak mám tento bullshit ľudia vyhodiť? Jak sa dá najvyššie ísť? To z jednej rozbitej, totej som toľko mám schodov. Čo, to je úplná pohode. Alt, alebo daj tab a proste to takto vyhodiť, keď dám tab. Creative inventory is only available. A už dávam asi len drevené. Drž shift, však držím shift! A nejde mi rýchlejšie. Teraz mi ide rýchlejšie. Tak keď nedržím shift, mi čo volkuje? Či čo rozmýšľa, alebo čo? Nie! To, jak som sa zachránil teraz. Hú. Chápeš, ale toto je opačne. Toto je, že dám si shift a proste ono mi to volkuje. Asi to aj v CS-ku volkuje, keď dám shift. Čo je opačne, že nie opačne a rovno po ďalšiu zbraň sa spadlo. Tak elegantne pristáva. Pekné. Dobre. Máme peťku, máme kokotinu. Čekujte, jakú one som postavil. Pekne. A toto kde mi tam visí? To čo som s tým posledným tam zrobil? Prečo mi to postavilo tak, keď som to držal smerom hore? Čo to stichlo? Ona dúbka. To je už asi najvyššie, čo sa dá ísť. Asi vyššie sa nedá ísť, aj keď mi to takto ako postavilo. Čiže ja som materiál mal, ibaže... Pekne. To je shotguna na blízko. Ja to viem, že shotgunu asi nepoužijem na diaľku. Pozrieme si ešte nejaké zbranie, čo tu sú. Svap. A zase som zobral tu. Dobre, potrebujem povyhadzovať, potrebujem zistiť, jak sa tu vyhadzuje, hej. Pičus, zmizneš mi zo života. Pezi, on sa mi tu bude proste vtierať, kapeš, ja toto tak nenávidím. Tak to nenávidím, to bude zase tá vtierka, Simone, ja ti dám taký ban na streame, že až. No ja ti dám na Twitche ti ban, zmizni odo mňa, ty hovno vtieracké, vyjebané, dupárske, zmizni! Dík. Chápeš, ja nemôžem tu byť sám, pretože Simonis tu bude za mnou teraz lietať. Chápeš, toto je najlepšie, čo tu je na tej hre, je to, že ty dostaneš nervy, že ťa nejaký proste trolko zabije, proste vieš, že naskočí ti s brokovnicou, odbije hlavu, ty nenájdeš nič. A potom príde a si zatancuje ešte, vieš, do kamery, ešte si zatancuje, že jak on sa má fasa vlastne. Jak sa tancuje? Čiže, jak ja mám tanec? Jak môžem tancovať? Jaký ja mám ľudia tanec? Tu je M4. Veľmi po... Bčkom? Wow, to som sa dlho akože... To sa stále dá lietať! To sa stále dá lietať, proste to sa... To nie je len tak, že... Že proste to mám len jeden padačík na začiatku, ale stále to dokážem použiť. To je tiež v pohode. No dobré. Ideme sa pozrieť, čo je tu. Toto... ľudia, jak sa dá vytvoriť sa, že by som tu bol sám? Jak mám vytvoriť, že by som tu bol sám? Abo jak zistím, že kto je tu so mnou a budem mi dávať bany, vážne. Keď to bude niekto z chatu, dostane ban, keď ju budem poznať, dostane ban. Playground. Play on the Battle Royale Island and Community Created Islands.
Match options are only... Skúsime toto. Skúsime, čo je toto. Tu je, jak lecím. Som kúsok neskoro. A to čím neskôr, tým lepšie, lebo proste len nech sa nezabijem, čo? Teraz už hrajem, teraz už akože hráme reálne, že sa zabijame, hej? Tu mi niečo svieti, ja tu niečo počujem. Aha, mám tu jedno, druhé. Týmto mám drevo, takže ja toto sa ničí kvôli tomu, aby si mal proste akože nejaký materiál, hej? To, jak dlho sa toto rozbíja? Hej, ale jak som to tu nalútil teraz? Dobre, zobral som plno veci a neviem teraz, že ja niečo som zobral. Dynamit som zobral, ako sa používa dynamit? To piči. Som myslel, že to sa dáva na stenu. Šupa. Šupa, to takto rachne až. Ty kokos, bež. To sa mi páči, to umiem toto používať. Počkaj, ideme sa skúsiť dostať proste normálne nejakým tým plánom hore. Len počkaj, Z-ko asi na... C-čko teda. Dobre. Toto hrá pre mňa, to čisto pre normálne, pre mentálne 8-ročného je. To ja neviem, čo som teda spravil ani. To čo je toto za... A to asi nemám takto robiť, to mám niečo s tým... Aha, tak, dobre. No tak ideme, to zjeby sú veľké, toto zjebyky sú. Nerozbije sa mi to? Nie, to ide do nekonečna. Tu jaká kreslená, tu je tráva. Aha, už není. Čiže týmto sa odrážam. Idem si za mojim, idem sa pozrieť, čo, keď mi všetko proste si zapamätám. Mám 9 týchto kokotiniek, čiže teraz keď skočím, tak môžem to použiť, yes. Tu je už zima. Pivote. Kde ty 100 eur donate, chceš poslať komu? No ideme solo. To bude ľakára. Ale no, nebude vôbec ťažké, to je jednoduché. Proste pochopíš a vieš, prídeš, vybiješ, vyšantíš sa. Ale toto budem musieť trénovať, keď akože to budem chcieť hrať ako na trošku vyššej úrovni, že to budem chcieť mať trošku nejak akože úrovňovo vyššie. Tak to bude musieť hrať aj mimo streamu, chápeš? To nejde len hrať na streame, lebo tu ma to jebne a tu ma budú hlavne, jak to mám povedať, tu ma to budú hlavne snajpiť. Že teraz vám tu za chvíľku nabehne Edo, za chvíľku vám tu nabehne Edo proste z Dargova a ma ide vysnajpiť, lebo nikoho iného nezabije, len toho, čo tu neviem hrať. 10 eur donate, keď dáš top 25, toto sa zakempím, tak kde ja mám peniaze. No Serus, Radko, konečne si tu zaplatí, hej, po dvoch rokoch. No už bežím, čiže letím teda. Poďme na to, koľko je v jednej hre ľudí? 116 hore píš. Nie, to je pozícia, aha, ja som idiot. Čiže to čo je toto 120? Hej, to je asi... Get ready, aha, už môžem skackať, hej. Dobre, tak skáčame. Tu nejaký kokotko vedľa mňa padá, a tu viacerí kokotkovia padajú. Teriem tu na do nejakého, ja idem tu tak skromne len. Idem tu tak len skromne. Tu idem. Prečo zo mnou to tak pomaly padá tá vec? Sa budem krúžiť asi dookola, jak pako. Dobre, mám digela. No už mám 26 nábojov, že mi vystrelať ich idem jak... No a už máme prvý problém, jak sa mám dostať na tú chujovinu hore? Ja jedna, na to je to stávanie, aha už chápem. A prečo mi to tu tak nejde, ja aj nemám on ešte, ja nemám veci. Ja musím tu na nejaký stromeček vyklocť. Dobre, dáme C-čko. No. Wow! No,
Tam nejaký penišček sa strieľal, ideme sa pozrieť po peništekovi nejakom. Skúsim dať jeden battle, že ako sa strieľal, lebo ja som ešte nestrieľal s nikým bonikom. Tu máme ďalšie náboje. Tam je. To ja mám čo za snajperu? Ja som nehral so snajperou! Dzeši ty pakvoň. Ja som nevidel, že mi to zoomne. Ja už som išiel strieľať, že automaticko vybijem, jak... What the fuck? No, kokotko. Ja mám rýchlu senzitivitu, strašne. Nie! Jo, ja som myslel, že do vody spadám.